atmosféra. Mňa tieto turnaje vždy bavia tým, že sú to 2 dni a určite mám teda rada aj Bernolákovo. Je to teda ihrisko, ktoré mám najbližšie, takže som tu najčastejšie, chodím tu trénovať a vždy si tu dobre zatrénujem. Asi dneska bolo Bernolákovo, bolo vynikajúce, to ihrisko sa mi páčilo. Najkrajšie ihrisko je, myslím si, Sedín, ale Bernolákovo celkovo reliefom, terénmi a všetkými možnými uhlami mi najviac sedí zo všetkých. Futbol sa posúva smerom dopredu, konkurencia rastie a ja si myslím si, že to je len dobré a som rád, že som na Slovensku, pretože na Slovensku máme krásne ihriska, máme tu veľa hráčov a stále je tu veľká súťaživosť. Mimoriadne priateľský a nápomocný kolektív. Mimoriadne ma to baví, by som povedal, že fakt je tu moja vášeň a venujem tomu asi môj 90% voľného času. Snažím sa v tom zdokonalovať čo najviac. Som na seba aj prísny, ale mimoriadne ma to baví, takže tak. No hlavná vec, že ma to baví a že rodičia ma podporujú a aj to, že mi to ide. Ale hlavne to, že teda rodičia ma podporujú v tom, že sa nevzdávam a inak by som to asi ani nehral.